čo je? Toto je policajná razia! Je tu nejaký Julo! Si pripravený na horúce prekvapenie z divokého západu? Volám sa Údový toporný. Nie. No tak, Julko, uvoľni sa. Tu asi došlo k nejakému nedorozumeniu, alebo veľkému nedorozumeniu, nepochopeniu. Ne, prsaň, vypnite to hudbu, vypnite to. Oho! Hej, nestrieľaj. Ty si neobjednal striptera? Ja? Ja som si objednal prostitútku, ale hlavne ženu. 100% to bola žena, čo som úplne sprostý? Ženu! Toto krivé, to je nejaká zakliatá dedina. Už dvakrát som tu bol. A vždy omyl. Udovid, prosím vás, pekne, okamžite sa obležte. Poďme. Oli. Čo? Volám sa Oli. Ja som Julo. A to je jedno teraz! Obleca! Nie, vypni to najprv. Nie, obleca! Dobre. Teda? Tak vypalovaký si ten púšťa? Julo? Už tak? Ty čo to máš tú krvnú strip show, tak to by som na teba nepovedal. Nie. To je úplne inak, ako to vyzerá. To je hlúposť. To je tajná akcia proti Václavovi. Takže za jeho chrbtom? To čo to má znamenáť? To je akože nejaký puč? Udo, prosím ťa, mohol byš to vypnúť? Nie je to žiadny puč. Potrebujeme zosadiť Václava. Takže je to puč. Tak si to nazvi, ako chceš, dobre. Je to puč. Puč je to. Ale ten človek nám sústavne škodí. A ničí naše oddelenie a naše kariéry. Julo, nehnevaj sa, ale ty si chcel podstrčiť mužského striptéra proti Václavovi? Fuj! Ale to bolo nedorozumenie. Mala to byť sexy prostitútka. A tak to je ešte horšie. Vieš preto, že má ženu? Jasne, že viem. Julo. Čo? Ja som z teba zhrozený. Ja som z teba úplne zhrozený. Toto si chcel urobiť Václavovi? Áno. Chcel. A chcem. Lebo je to náš úhlavný nepriateľ. Môj nie. My sme už kamaráti. Čo? A vieš čo? Teraz mu o tomto všetkom poviem. Nehnevaj sa. Neopováž. Nie. Prestaň, prosím ťa. To nesmieš. Nie, prestaň. To je naša jediná šanca, ako sa ho zbavíme. Prestaň. Sa to všetko. Dozvie, pane Bože, kde mám mobil? Je toto možné? Kde ho mám? Toto sa môže?